Rušajová vila je od začiatku októbra v zelenom šate. Postarala sa o to hubertovská výstava lesníkov a poľovníkov z nášho mesta. Stála expozícia domácich autorov sa tak rozrástla o ďalšie zaujímavé diela. Možno ste aj vy v Sobranciach v uplynulých týždňoch zaregistrovali tieto zariadenia. V aktuálnom magazíne vám prezradíme, komu a na čo slúžia. Na začiatku októbra privítala Rušajová vila v Sobranciach netradičnú autorskú výstavu dvoch umelcov z radov lesníkov a poľovníkov. Výstava sa stala poprvýkrát aj súčasťou oslav Dňa svätého Huberta, ktorý si Sobrančania pripomenuli počas 1. októbrového víkendu. Takzvaná Hubertovská výstava predstavila Zdenka Kondíka a Igora Gavulu výnimočne aj ako nadaných umelcov. Som veľmi rád, že obidvaja umelci, ako Zdeno Kondík, tak Igor Gavula, že prijali našu ponuku vystaviť svoje diela tu v Rušajovej vile. Ja obidvoch pánov veľmi dobre poznám, ako Igora, tak aj Zdenka. Spája nás jeden spoločný koníček, rybárstvo, športový rybolov. Strávili sme spustu času spolu tu po rybníkoch u nás v okrese, ale i po vodných tokoch v iných regiónoch. Sú to veľmi dobrí kamaráti, teším sa z ich výstavy, z ich nádherných prác, ktoré tu majú vystavené. Obdivujem ich ako umelcov, ale mám ich veľmi rád aj ako ľudí, lebo sú to ľudia s veľkým srdcom, otvorení, úprimní, skrátka ľudí, akých je možno, že v súčasnej dobe veľmi málo. Zdenko Kondík je dlhoročným poľovníkom, ale počas výstavy sa predstavil aj ako tvorivý umelec v oblasti drevorezby. Po inšpiráciu si chodí aj do svojej práce. Myslím si, že som sa narodil takej zelenej košeli našich lesov. Preto aj to gro, ktoré robím, tak sú to práce prírody, z prírody a späte z prírody. Venujem sa aj takej sakrálnej tvorbe a viac menej zo všetkého trošku. Ale podstatu a tú majoritu tvorí naša príroda. Igor Gavula je už niekoľko rokov autorom kresieb do reprezentačných kalendárov lesov Slovenskej republiky. Umelecký prejav mu bol blízky od malička a vďaka svojej práci ho neprestal rozvíjať. Myslím, že som to zdedil po dedovi, lebo videl som jeho pero kresby alebo kresby s ceruskou a také celkom zaujímavé. A od malička som sa stále hral s plastelinou, stále som tvoril nejaké zvieratka. No a to mi ostalo až do dnešného dňa, takže venujem sa väčšinou zvieratám, prírode, poľovníctvu, lebo od malička som bol vedený k tomu. Dedo bol jeden, druhý dedo bol lesník, poľovník, otec je lesník takisto, takže mám k tomu blízko už ako dedične. Predstavím sa tu olejomalbami, rád robím aj olejomalby na drevo, mám tu také, že na prírodný materiál, sa mi to veľmi páči. Potom veľa robím aj perokresieb, alebo kresba grafitom. A bol som k tomu donútený aj vzhľadom na to, že robím kalendár, už 11. ročník. A moji priatelia ma k tomu kvázi donútili, aby som to robil. Takže tá perokresba, alebo ceruzka, si to vyžiadalo okolnosti, aby som to robil. Takéto dielka. Na výstave vás asi neprekvapí, že tu nájdete predovšetkým motívy z lesa a prírody. Povolanie oboch autorov sa pre nich stalo doslova ich dedičnou vášňou a samotná tvorba je pre nich doslova relax. Moje práce vznikajú viac menej po tých celodenných psychických záťažiach, ktoré mám v práci. Pri mojej tvorbe viac menej tak trošička relaxujem. A niekedy, ani neviem ako, ma zastihne až ráno. Uvoľňuje ma to, ukľudňuje ma to. Keď sa človek pohybuje po prírode, všímam si farby. Strašne rád pozorujem západ slnka alebo oblaky. A zistil som, že veľa ľudí ani nevie, nevidí tie farby. Až keď ich na to upozorním, že aké je to pekné, fakt, je to pekné. A z toho spramenie moje inšpirácie a z toho ja chcem nájsť tie farby, aké sú v prírode a dať to aj nejakým spôsobom na platno. Rušajová vila bola po rozsiahlej rekonštrukcii otvorená v decembri minulého roka.
Víziou mesta v tom čase bolo, aby sa stala výstavnou galériou pre umelcov spätých s našim sobranským regiónom. Poskytla tak priestory pre diela svojich rodákov, ktorí dnes žijú a tvoria v rôznych častiach Slovenska či sveta. Taktiež pre umelcov, ktorí sa tu narodili a dodnes v Sobranciach žijú a tvoria. Ale aj pre umelcov, ktorým tento kraj učaroval natoľko, že sa preniesol aj do ich umeleckej tvorby. Vďaka tomu má dnes Rušajova vila vo svojej stálej expozícii diela 24 výtvarníkov, vrátane akademického sochára. Hubertovská výstava, ktorá sa v jej priestoroch uviedla na začiatku októbra, potrvá až do 16. novembra. Možno ste aj vy v uplynulých týždňoch zaregistrovali v Sobranciach tieto zariadenia. Ide o psie toalety tzv. EcoDog Toilet, čo je nové a patentovo chránené riešenie problému so psími exkrementami. EcoDog Toilet priťahuje psy a aktívne podporuje ich vylučovanie vďaka špeciálnej zložke s obsahom psích feromónov, ktorá sa postupne uvoľňuje do okolia stanice. Spolupráca majiteľa psa je veľmi dôležitá, lebo psa je potrebné podporovať na vykonávanie potreby v EcoDog Toilet stanici. Majiteľ psa po príchode umožní psovi pohodlný prístup povolením vôdzky. Následne pes sám inštinktívne pôsobením dômyselného systému stanice vykoná potrebu. Tuhý exkrement majiteľ naberie priloženou lopatkou aj s časťou absorpčnej hmoty a vhodí do plastového vreca na stĺpe stanice. Psie toalety v Sobranciach pribudli na viacerých miestach, osadené boli spolu v štyroch lokalitách. Stanice v meste osadila bardejovská firma na základe zmluvy s mestom. Podľa nej bude firma zabezpečovať aj pravidelnú údržbu a vývoz psích exkrementov jedenkrát týždenne. Mesto za službu ročne zaplatí čosi viac ako 3300 eur a s firmou na toto riešenie uzatvorilo zmluvu na najbližších 5 rokov. Ak majitelia po svojich miláčikoch exkrementy neodstránia, ohrozujú tým okolie. Obsahujú totiž baktérie, vajíčka, parazitov, vírusy a plesne, ktoré sa vysušujú, menia na prach, ak ich rozptýleniu napomáhajú kosačky počas kosenia verejných priestranstiev. Vírením vzduchu sa môžu dostať do dýchacích ciest človeka a pôsobiť aj ako alergén.